Literárny svet je bohatší o jedno nové dielo. Je ním zbierka básní holického autora Jána Raka Hudba slov. Na cestu k čitateľom ju uviedli 16. novembra za účasti širokej verejnosti v kultúrno-osvetovom centre na Holíckom zámku. Podujatie v rámci aktivity nazvanej Knihy sa túžia narodiť sa uskutočnilo vďaka projektu Kniha vždy rozjasní život, podporeného z verejných zdrojov Fondom na podporu umenia. Slávnostný podvečer otvorili melódie piesne a po nej báseň z najnovšieho diela Jána Raka, nesúceho v názve rovnako hudbu a slova. Slovo nie je len písaný symbol, ale je to aj zvuk, ktorý má svoju intonáciu, takt a aj skrytú melódiu. Len v bežnom chaose, zhone, ktorý proste vládne v tejto spoločnosti, nemáme čas si hĺbšie uvedomovať hodnotu slova a v tichu citlivejšia duša autora dokáže vycítiť aj hudobné pozadie slov a keď sa to proste vhodne zrímuje a dá do určitej básnickej formy, tak vznikne až hudobné vyznenie verša a o to mi práve v tejto druhej zbierke išlo. Život a dielo autora, ktorý je synom nadrealistického básnika Jána Raka, predstavila Silvia Lukovičová z Holíckej mestskej knižnice, ktorá podujatie spoluorganizátorsky pripravila. Jána Raka verejnosť pozná najmä ako praktického lekára pre dospelých, pôsobiaceho v Holíči, kde žije od roku 1980. Priaznivci literárneho žánru si jeho meno spájajú predovšetkým s dlhoročným členstvom v klube autorov a priateľov literatúry, ktorého je spoluzakladateľom a predsedom. Hudba slov je v poradí druhou básnickou zbierkou, vydanou po 11 rokoch od jeho knižného básnického debutu. Ja som sa tiež za 11 rokov zmenil a inými očami pozerám ako na svet. Knižku som sa snažil nabiť pozitívnymi emóciami a aby to neboli prázdne slova, aby to malo takú vnútornú šťavu, alebo ako sa hovorí, aby tie slova mali v sebe aj nejaké vitamíny. Niekoľko básní z najnovšej zbierky zaznelo aj počas slávnostného podvečera, spojeného s jej prezentáciou a uvedením. Primátor, ktorý vydanie knihy finančne podporil, v príhovore okrem iného zaželal, aby si našla svojich priaznivcov a jej verše naplnili čitateľov príjemnými pocitmi. Spolu s autorom sa ujal milej povinnosti a zrnkami kávy uviedol básnickú zbierku do života. Káva je nápoj, ktorý nám dodáva radosť, optimizmus, dobrú náladu. Je to, ako sa hovorí, života budič. A to isté očakávam od svojich básní, aby čitateľovi priniesli pozitívne naladenie, určitý optimizmus a aby ponúkli určitú formu zmyslu života. Zbierka je rozdelená do 5 častí, ktoré tvoria predovšetkým básne. V nich autor vyjadruje najmä svoje pocity a nálady a vyznáva sa tiež o svojho úprimného citového vzťahu k Holíču. V prvom rade svoje filozofické a umelecké krédo, nakoľko už nie som najmladší a človek si za roky vybuduje určitú životnú filozofiu a samozrejme počas svojho života som ako človek, ako autor, ako lekár prešiel určitú dráhu, určitú cestu a vytvoril som si svoje určité také životné posolstvo, snáď aj o tom, že ako by život okolo nás mal vyzerať. V troch prozaických častiach autor poodhaľuje vlastný svet poézie, približuje svoju doterajšiu lekárskú prax. V spomienkach sa tiež vracia do detstva i neskoršieho obdobia, pripomínajúci svojich najbližších, predovšetkým svojho otca. Tak otec hral v mojom živote významnú, pozitívnu úlohu. Sám bol teda nadrealistický básnik a pokladal som si za povinnosť sa podeliť so svojimi zážitkami, aby ľudia môjho otca trošku spoznali aj optikou môjho pohľadu ako syna a tak som si určitú povinnosť voči otcovi, voči tátkovi splnil. Verše doplňajú ilustrácie Františka Vajlu, ktoré dokresľujú text a znásobujú základné nálady definované v básniach. Zostáva veriť, že knižka si nájde svoje čestné miesto v knihovničkách priaznivcov poézie a možno poteší aj ako príjemný darček k blížiacim sa Vianociam.